Mám pre vás ďalšiu modelovú situáciu. Kráčate po ulici a zrazu si všimnete, že v tráve leží človek v bezvedomí. Čo urobíte? Čo sa mu stalo? No to neviete, ale čo urobíte? Vynadám mu, že čo sa tam má čo povaľovať, nie? Ty si trápny. Odpovie mi niekto normálne. Môžem? Áno. Mali by sme vyskúšať? Dýchanie z úst do úst. Nie. Nie? Nie. Viem. Áno. Mali by sme vyskúšať? Ale... masáž srdca. Nie. Nie? Tak mali by sme... Ale čo... Mali by sme vyskúšať kontrolu konečníka? Takto určite nie. V prvom rade by ste mali zavolať na 112. Minuli sme 100 eur za kurz, aby sme sa naučili vytočiť 112? Máš pravdu. Úplnú. Mali by sme sem prísť aj budúci víkend. Akože je to tu veľmi zaujímavé. Že mi to otvára nové obzory.